Ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli Farmy Extra. Moje meno je Ivet, Tomi, ahoj. Dobrý ahoj. Deň. Taký mi prídeš troška, preber sa. Ja som prebratý, ja len stále spracovávam to, čo som videl, vieš. Tam dnešná epizóda bola urobená pre mňa, lebo boli tam vajca, bol tam orálny sex. Poďme to, prosím vás, už robiť konečne. Spomínal si vajcia a musíme povedať, že takto začala v podstate dnešná epizóda. Pobavilo ma, ako Šimon s viacerými nástrojmi rozbíjal štrosy vajce. Prečo on na to veľké kladivo trieska s tou sekerkou, tomu ja nerozumiem. Dobre to Martin pomenoval, že kto takto barbarsky rozbil tie vajca. No lebo, tak má to hrubú škrupinu a potrebuješ to, že... Ty si niekedy držala pštrosie vajce? No myslím si, že majú hrubú škrupinu, lebo vyzerá to tak, že je to väčšie ako štandardné vajíčko. Wow. No, dobre som to vydedukovala. Áno, super. Mne sa strašne páčilo, ako sa Šimon do toho oprel, do tých vajec. Zaprvé nechápem, prečo minul obidva, lebo sám povedal, že jedno to vajce, že za 12, čo mi úplne nevychádza. A potom hovoril, že vychádza, že 6 vajec na porciu. No ináč to bolo masaké. A on sa z toho tak tešil, že si to prichutil po svojom. No, a nikto to nechcel. Vidieť, že už keď ja som videla, ako to dáva na ten tanier, že je to také zvláštno červené, vrajím si, asi mu ušla trošku buď paprika, alebo niečo. Nechceme ale Šimonovi kriudiť, lebo ani jeden z nás v živote pštrosie vajce asi nedržal. Ani nejedol. Ja som nejedol pštrosie vajce. Ja. Vôbec? Nie. No. Buďme radi, možno. Dobre, hlavne nie od Šimona. Takže áno, pekné raňajky. Dobre, šikovný chlapec. Ale vieš, aj keby, že podľa mňa dochutenie je správna cesta k tomu, že aj keď niečo nepoznáš, nevieš ako, tak radšej tam dáš korenie, papriku, soľ, nech to prebije všetky tie chute. Ja som zastanca pri takýchto jedlách toho, že by si to mal každý dochucovať sám. Lebo to dopadne takto. No, v strede nášho vianočného venca adventného sa objavila Alica, čo akože nie je to vždy úplne že najlepšie. Ale opýtala sa ich zákernú otázku, že ako bolo včera, keďže naši farmári oslavovali. Juliana už zabudla na svoje toto predsavzatie, že nebude piť. Dala sa zase tak, jak to máme radi. A teda Alica chcela zistiť, že v akom stave teda zostali po včerajšku. No, hlavne Alica sa potom o pár minút sfarbila na červeno, tak zrazu bolo všetkým jasné, že ajajaj, ups, niečo, že aké pravidlo sme porušili, veď umývali sme riady. No, Džulka chuderka ani si nepamätala, že vlastne prosila Tamáša, aby mohla sedieť na jeho stoličke a vôbec... Pospať si na jeho stoličke, vlastne. Tak to už je iný level. To je také, že nie, že na chvíľku si sadnem, ale že hodím si šlofíka na farmárskej stoličke. A bola zlata, že sa priznala, že si to pamätala, to bolo pekné. A všetci si mysleli, že už to majú za sebou, hlavne dvaja účastníci farmy. Alex zjavne... Preblafla Šimona, ja to poviem tak, jak to bolo. Nie, ona si neuvedomila, že možno aj minule, keď tiež opustila duelanskú chatku, lebo si myslela, že niečo môže. A teraz si tiež myslela, že môže ísť do lesa, kde si myslela, že možno sú kamery a vlastne tam tie kamery nie sú. Myslíš, že preto tam išli bez sportov? Lebo si mysleli, že tam určite kamery sú. Tak tam išli bez sportov v noci a rozprávať sa. Áno. Páčil, že Šimonova veta, jak tam kráčali, tak práve, že ani muk. Tak to sa im ťažko rozprávalo, hlavne, akože nebojme si klamať s plnou hubou, sa ťažko rozpráva, že? Najlepšie sa hlavne rozpráva, keď si v tme, keď ťa nikto neruší. Ja im to úplne verím, že sa boli porozprávať a vyjasniť si veci. Áno, ja by som im to veril tiež, keby Šimon zabetí nepovedal, že ho Alex vy***al v lese. Ale že nebolo nič viac, lebo že Šimon má problém pri alkohole, že nechce asi úplne fungovať ten jeho... Tak to podľa mňa máte všetci, nie? Je to individuálne, by som povedal. Je to asi individuálne, ale máme preto pochopenie, samozrejme. Ale aj napriek tomu, že Šimon je možno šťastný vo výsledku, Alica rozhodla inač. Áno, preblafnutie nebude zadarmo a zvolila sluhov zase za Tamášovej voľby, či vlády, čo
Tamáš chudák, to bolo vidieť, že on bol z toho najsvoje, lebo mal očividne. Už si chcel rozohrať, už to chcel on ovplyvniť a znova sa mu to nedalo. Ináč, ja neviem, že či fakt, že najviac znevýhodnený týmto nezostal ten Tamáš, lebo Šimon ten je rád, nešak ten ľubí robiť sluhu. A ešte dokonca môže robiť sluhu za dvoch, takže to je úplne perfektné. A ešte aj Alex, takže je úplne. Takže pre nich to je celé dobré, ale ten Tamáš normálne, že dvakrát mu takto za sebou vyfúkli možnosť troška zamiešať karty a je vidno, že je z toho nesvoj a potom rovno dostal na pleca naložené. Ale tak máme teda sluhov Šimona z Alex, to bude podľa mňa veselo, bude sluhovňa. Treba dodržovať pravidla, od toho sme tam. Dagmar je štandardne v strese už asi 5. deň, lebo nie iba to, že prišli nové hráčky. Ale ona už aj zabudla, že Michal má vlastne imunitu, ona úplne si ide svoj level, že možno teda asi pôjdem do duelu 2 týždne pred koncom, nie, neexistuje, ani keby som mala preskočiť ploty, nepôjdem. Ona to robí už zo zvyku, podľa mňa, že to je také, že sa ti to vie, že keď stávaš každý deň o 5 ráno do roboty, tak aj cez víkend sa zobudíš o 5. Môže ona byť. Má toto, že ale mne sa strašne páčilo, ako ona sa začala Mišovi s ním sťažovať. Že to určite tak budú, teraz budú dvojdueli, oni sú akože pripravení na to, že budú dvojdueli. Čo tiež by som za to akože ruku do ohňa úplne nedal. A potom mi Mišo hovorí, že však ale ja mám imunitu. Ale keďže sme Farma Extra, máme tu aj extra obsah. A malo by to byť o Dagmar, nevideli sme to ešte. A niečo plastiky, som veľmi zvedavá, no, že tak to je niečo. Takže poďme si to pustiť. No a na cecky chcít ešte raz. Ale akože zväčšiť? Akože o nieco málo, ale ne fakt moc. Veľkosť ani bych neřešila, ale nieco málo áno, ale tvar bych ťa iný. Máš pekné prsia. Akože hej. Ale podľa mňa sú fakt, že mega, akože, ale... Jako mám je ráda, nevadí mne, ale my v rodine nemáme proste veľké cecky, nikto. Ani tety, ani babičky, ani mama, ani z jej strany, nikto proste. No a ja mám fakt, že široké ramena podedím. No to hej, ty máš aj veľký chrbát jedno s druhým. No a toto a mne to proste vadilo a som chtěla jít už dlouho, ale Martin vždycky, mne to líbí tak, jak to je. A říkám si, ale nebudu, toto je proste můj pocit a to je moje tělo a buď si to líbí nebo ne. Jakože áno, ptám se na názor partnera, ale nenechám si přikazovat věci, že ne, to proste neuděláš nebo tak. Já vždycky hledám kompromis. No, ale ja stejně jsem šla, že jsme se rozešli, takže jsme se rozešli a říkám, tak, ty a už teraz, a teď můžeš. Ano, já, že tak, a teď už, a hned jsem volala na kliniku, víš. Akože ja mám k tomu zo pár vecí. Prvý, z tejto dvojice je prvý človek, ktorý by si mal dať spraviť prsa, je Michal. To akože to o tom sa baviť nemusíme. Druhá vec, kámo, máš dosť rokov na to, aby si sa naučil dávať komplimenty a to, že žene povie, že áno, máš veľký chrbát, to není úplne zrovna kompliment. A možno je to aj úplne jedno, že čo ona s tým poprsím spravíš, lebo mám takého hrozného tušeka, že ty to nikdy neuvidíš. Tak myslím, že si práve zničil nádeje. Ale ináč, rád by som povedal k tým úpravám, to akože teraz, že aby som sa zastal troška tej Dagi, že ja úplne súhlasím s tým, že do toho, ako ty chceš vyzerať, ty nemá kto, čo, prečo, ako, kecať. Ja to sám mám napríklad, že s tetovaním takto, že proste človek sa má cítiť komfortne vo svojom tele, tak nech s ním robí to, čo on sám uzná za vhodné. Ja by som chcela iba dodať, že amen, asi prvýkrát, odkedy robím Farmu Extra, si povedal niečo tak výnimočne hlboké a takúto výnimočnú pravdu. Ďakujem ti za to. Naser si. Ale aby sme prešli od Dagmar a Kôz k iným zvieratám, podarilo sa farmárom nepodariteľné takmer. Obesiť krávu. Obesiť krávu, ktorá stojí všetkými štyrmi na zemi. To je... Ale bol to akože skvelý záber, že keď vidíš štyroch urastených chlapov, dajme Šimona. Tomu, a Šimona. Jak na tom vysi. Ako taká kreslená postavička, tak je to ako, vieš, ako zaujímavé, aj také, že fakta, neviem teda presne, čo to je, či krava, teliatko, jalovica, alebo tak, skrátka to zviera, že má takú silu. A, áno, akože nasadiť mu o hlavku malej krave, alebo čo to je jalovice, tak to asi není úplná sranda, ale bolo to potrebné. Človek by si povedal, že áme, tak už je tesne pred koncom, už asi ako nebudeme to hrotiť nejako s úlohami. Začneme tou paranojou, ktorú oni mali s tou vlečkou, to si postrehla ja, na začiatku. Áno, oni áno. Normálne už duchov vidia.
Normálne, Boh vie, čo bolo v tých vajcách, ale oni, že barziaké veci vidia teraz, ktoré sa nestali. Áno, oni si mysleli, že idú ďalší ľudia na vlečke. Ide im to na mozog možno, že troška. Už vedia, že sa blíži koniec, takže už sú takí akože vystresovanejší z toho. No ale každopádne dnešné rozdávanie úloh dopadlo takým štýlom, že ešte aj Martin si dal masku, lebo mu bolo blbo za to, že čo im ide všetko odprezentovať. Ale sme každopádne radi, že Martin je v poriadku a už je zase naspäť. A to rozdávanie úloh bolo akože... Ja neviem, myslíš si reálne, že sa to vôbec dá akože splniť všetky tie úlohy? Ja si myslím, že teda sú splniteľné, ale možno, že by iba trebalo trošku zmeniť prístup a akže stalo by sa to... Áno, lebo ja mám pocit, že tí naši farmári sklzli do toho, že traja noví ľudia prišli len na to, aby si akože tí starí farmári, ktorí ostali, si tam zalaškovali, ale takto to úplne nefunguje. A presne, že naši farmári sa tak byli do hrude, že stávala sa minulý rok zvonica, takže oni chcú tiež nejakú domenu tej farmy postaviť, ktorá bude veľká. Nech sa vám páči, kolotoč. A ešte najkomplikovanejšiu vec, že aká sa dá asi spraviť, vieš. Čo je úplná ironia, že oni to dokážu. Na jednej strane je to brutálna výzva a ja by som sa skôr práve že k tomu postavila tak, že wow, že super, že prídu asi možno, že rodiny, čoskoro, tak aby som ukázala, že tento kolotoč sme robili. Akože veľa z tých vecí, ktoré tam oni hovorili, tak sú potrebné. Jak sú napríklad tie pódia do tých... Maštari, áno, alebo ak by som to nazval, lebo začína už byť horšie počasie, prší, zima, všetko, čiže tie, oni tiež nemôžu žiť úplne že v špine totálnej. Kolotoč výborné, to extrémne cením. Motuziky z fľaší, to som ináč prvýkrát v živote videl, to sa mi extrémne páčilo. Čo tam bolo ešte? Pamätáš si niečo také kľúčové? Drevo. Nachystať drevo, to bol pre mňa ináč najväčší. To je zákerná vec. No, má to tam až ťažké, ale myslím si, chcem byť pozitívna, že ak si to zorganizuje dobre a tých ľudí nejako namotivuje príjemne, tak to bude v pohode. To sa nestane. Ale ono to ešte nekončí, lebo keď si vezmeš, tam to bolo, že OK, idú trhy, takže dozdobiť vajce na trhy, lebo prečo ste ho vyhodili? No on no, normálne, že nachádzal robotu pod nohami, Martin, doslova. Že toto by ste mohli. A toto seno čo, neurobíme babiky zo šupolia ešte? 200 oplátok, 200. Ty vieš, koľko trvá, že jednu spraviť? Ja si to predstavím, to sa robí jak palacinky, nie? No tak troška. A ešte preliesku v tvare koňa, tak to, že teraz keď to tak hovorím, tak si uvedomujem, že brutál. To bude taký trojský kôň farmy, že oni vlastne si postavia koňa, ktorý ich zničí, doslova. Ale pekné, pekné. Ja som fakt som zvedavý, že čo stihnú za tento týždeň z toho a hlavne čo im povie ten Martin. No Tamáš už akože zahodil 50 minci za hlavu, že toto vôbec. Ale podľa mňa to dopadne lepšie, ak teraz áno, si myslíme. Aby sme neboli prekvapení v závere. Keď Mesut vedel postaviť zvonicu Krista, tak už sa dá všetko spraviť. No a na záver, po všetkých tých úlohách a tom, čo všetko musia zvládnuť, máme tu ešte jedno špeciálne extra. Tvoje podľa mňa obľúbené, pretože Michal sa konečne objavil vo vani, v sprche alebo niekde s niekým iným ako so Šimonom. Áno, áno. Takže som áno. Na to sama zvedavá, že... A poprvýkrát je nahý on áno. A ešte nemá spravené prsia. Uvidíme. Poďme si to pozrieť. Už? Čo? No, ja som hotovka. Když mi nepovolíš nic iné, tak co mám dělat? Ale to je zase tu, tuto. Ty se takto. Míško, tak co je? Děle, tak co je? Ty musím umýt. Michale. Dobre, tak to budem, tak to budem. Tady je jedna, druhá. Ja neviem akože, čemu nerozumíš. No dobre, tak pome. OK, tu máš levý vodu, bo ja to nedám. Ja, no, je to príjemné veľmi, ale nedám. A mne to tak baví. Začnem v dobrom, dobre? Musím pochváliť Michala, že sa fyzicky dal dokopy na tej farme. Vyzerá oveľa lepšie, ako vyzeral, keď tam prišiel. Dobre, a teraz spomená to. Okay. Dlho sú tam asi sami. Ja neviem, že či to bolo úplne viditeľné, alebo či som to ja videl, čo sa tam nie, objavil. Ten vešiak na úterák, proste to okay. Ale ja tomu nerozumiem, veď oni ako sa netajili tým, že majú spolu aj intimný nejaký, vieš, ako tam. Čiže to zase by som nezvaľovala úplne na to, že dlho som nič nemal. Že, vieš. No, ak by niekoho zaujímalo, ako skončil Matýsek s tebou, mne baví svet, tak práve sa nachádza na farme 14, dámy a páni.
pokračuje v tejto televíznej kariére. Ale jak tam stále, jak malý chlapec. Úplne. Ale najviac ma bavilo to, ako si Dagmar veľmi dobre uvedomovala, že čo to s ním robí a naschvál mu vravela, ako ju to baví a ako by ešte pokračovala a to všetko. Ale musím sa priznať, že bolo to extra už na mňa také, že normálne som sa trošku hanbila. Prečo? Neviem. Prečo? Však chápem, dobre, rozumiem. Nepýtam sa, nechcem vlastne ani vedieť, prečo. krásne extra. Hlavne ja som rád, keď naši farmári sú radi a toto akože Mišo bol extra. Áno, a ja som rada, keď posúvajú svoje hranice, keď sa učia novým veciam a keď možno konečne Mišo zistil, že mal sa od začiatku možno že kúpať s tou Dagmar. A hlavne nám posunul hranice. Toto sme akože, sme za to radi, ďakujeme. No ja si myslím, že celkom zaujímavý začiatok týždňa. Veselé príhody, zamiešali sa nám karty a hlavne v ďalšom dieli uvidíme, kto sa teda stane prvým duelantom z tohto nášho páriku, čo som akože veľmi zvedavý, že ako to dopadne, pretože ako aj Šimon sám povedal, nebudeme sa možno zastávať tej Alex, takže som sám zvedavý na to, že kto vyletí. A vy, keď to chcete vedieť a chcete vidieť aj nejaký extra content k tomu, tak nás naďalej sledujte na markizaplus.sk spolu aj s ďalšími glosátormi. Toto bola Ivet. Ja ti ďakujem krásne. Furt fakt ne, ani po piatej časti. Dobre. Takto, ďakujem krásne. Vy nás sledujte aj naďalej. Ahojte.